Ahojte, a vítajte v dnešnom mojom videjku. Dnes som si pre vás pripravila skúšam TikTok food trendy. Ak ste na mojom kanále nový, tak môžete mi dať odber a zapnúť si zvonček, aby vám neodchlo žiadne nové video. Tak, poďme na to. Tieto všetky jedlá, ktoré teraz pôjdem skúšať, som videla na TikToku, teda z toho TikTok trendy. Začneme tými najľahšími až po tie najťažšie. Videla som tam uhorku a keď si na ňu dáte cukor, tak by to malo chutiť ako melón. Ako vidíte, mám tu uhorku, tu mám cukor. To dám takto. Potom to tak nasypem. Dám toho viac, pretože potom som videla, že sa aj dávali viac. No. Tak toto vyzerá. Idem to ochutnať. Raz, dva, tri. Vôbec sa tak nechutí ako melón. Nechutí to tak. Chutí to ako sladká uhorka. Pre mňa to také divné. Nechutí mi to veľmi. Poďme na ďalší, druhý. A na to budete vlastne potrebovať iba horálku a soľ. Mali by sme si zobrať horálku a na ňu dať soľ. A malo by to chutiť ako arašidové chrumky. Poviem vám, že logiku to dáva, pretože horálka je z arašid a vlastne je tam ešte tá oblátka, čiže dá sa nazvať, že môže to byť chrumky. A ešte aj s tou soľou, podľa mňa to sú chrumky. Na čokoládu to je ako čerešnička na torte. Dám tú horálku, pretože to si nemám bude. Podľa mňa stačí. Poďme na to. Z začiatku to bolo také veľmi slané, ale potom to chutilo ako obyčajná horálka. Ale nechutí to ako tie chrumky. Poďme na veľmi zaujímavý tretí trend. A budú to vlastne čipsy, ktoré by sme si mali dať do zohretej vody. Nejak ich tam chvíľku variť a teda 10 minút variť. A potom by z toho mala byť taká zemiaková kaša. Ja som zvedavá, ako to bude hlavne vyzerať a ako to bude chutiť. Všetci hovoria, že to chutí úplne ako normálne zemiaky popečené so soľou. A veľa ľuďom to aj pripomína proste, že aký by jedli tie čipsy, lenže v inej podobe. Tak, poďme na to a to je vlastne tretí trend. Poďme na to, ideme dole. Tak a mňa už začína vrieť voda. A mám tu takéto Slovakia solené čipsy. Oni to síce ukazovali Lay's, ale nemali ich práve v obchode ako na schvál, čiže som kúpila tieto Slovakia a dúfam, že budú dobré. Ja mám Slovakia rada. Ideme tie čipsy. OK. A teraz 10 minút ich tu takto variť. Sú už hneď mäkké. Dúfam, že to bude chutiť dobre. Ako vidíte, už to mám hotové a ešte tam pridám trochu mliečka. No a teraz to treba iba takto popučiť a pomiešať. Idem to ochutnať. Vyzerá to ako normálna kaša. Vonia to úplne ako čipsy. Chutí to ako nič. Hlavne tam treba dať soľ. Dúfam, že to bude chutiť teraz lepšie. Chutí to ako také proste nejaké bez chutí zemiaky. Na konci tam cítiť aj proste niečo masné, ten olej. Zatiaľ si to troch jedál, ale najlepšia horálka. Tak je tá uhorka a tak je toto. Poďme na štvrté jedlo. Ja som si to už dala na palicu trošku masla. Keď sa mi roztopí, tak
tam dám tieto dve vajíčka. Krásne tu svietí slnečko. Tak tam dám vlastne tie dva chleby. No a tie chleby potom naplním z, ja tu mám takúto majonézu, syr a šunku. Vyzerá to nejako takto a teraz to nechám, aby sa to chvíľku urobilo. Už som tu dala aj tie chleby a teraz to trošku ešte nechám zapiecť a potom to pretočím na druhú stranu, aby sa tieto chleby tak trošku zapiekli, aby boli také, aké už je trošku otostované. Vidíte, je to trošku už opečené a teraz dám tam tú majonézu. Vy si môžete dať aj napríklad maslo alebo nemusíte si dávať ani nič. Čo len chcete, tam môžete dať aj kečup. Dobre, ja si to natriem asi za kamerou, pretože s jednou rukou to nejde najlepšie. A teraz tam dám šunku. A syr. Nejak takto. A teraz to spojím. Vyzerá to nejako takto, keď som to dala na poli, úplne super. A teraz nechám ten syr rozpustiť a tak to ochutnám. Ideme to ochutnať. Vyzerá to super, vonia to super a dúfam, že to bude chutiť super. Mňam. Tak toto je asi najlepšie a najrýchlejšie jedlo. Toto vám radím vyskúšať. Keď to vyskúšate, tak určite mi napíšte, či vám to chutilo a ako vám to vyšlo. Pretože myslím, že mne to vyšlo a chutí to úžasne. Poďme na 5. trend. A toto ste určite na 100% každý videli. A je to vlastne, že máte tú tortilu a tak si to reznete a skladáte. Ja som to už robila v tých snackoch v telke. Dávam ho buď niekde tuto hore alebo do popisku videa. A ja som tam vlastne plodila iba so syrom, čiže to bola taká syrová quesadillas a teraz to urobím vlastne tak, ako to robili všetci, čiže na každú časť dali niečo iné. Teraz idem urobiť toto mäsko. Poďme na to. Dáme tam gyros, teba trošku posypeme. Zoberieme si tortilu a ideme to teraz reznúť takto. Keď to máme takto, tak vlastne tu dáme mäso s majonézou. Paradajky, už tu mám aj salsu. Teraz to idem spojiť, čiže tak. Vyzerá to nejako takto, podľa mňa to vyzerá úplne super. A poďme to teraz ochutnať. Mňam. Toto je najlepšie. Toto tu je najlepšie. Tomuto dávam 10 10. A toto je vlastne všetko z dnešného videa. Ak sa vám toto video páčilo, môžete mi dať like, odber a sledovať na mojom Instagrame, kde sa mi Kirstenbauka a takisto aj na mojom TikToku. Čiže určite mi tam chcete dať follow a vidíme sa na budúce. Čaute!